44. umeleckú sezónu v Dome umenia Slovenskej filharmónie v Piešťanoch otvorili koncertom štátneho komorného orchestra Žilina a speváckeho zboru Lúčnica. U nás to je možno aj o tom, že prežijete ten večer s tými hostiami, ale je to v prvom rade pre nás záväzok, aby sme naozaj dôstojne otvorili 44. umeleckú sezónu a dúfam, že odozvy budú také, že sa to podarilo. Prvá časť koncertu patrila štátnemu komornému orchestru Žilina Slovak Sinfonieta pod taktovkou čestného šéf-dirigenta Leoša Svárovského. V Dome umenia zaznela predohra Korolian od Ludviga van Beethovena, no pomyselnou čerešničkou bol Mozartov 5. koncert pre husle a orchester s mimoriadne talentovaným solistom 16-ročným Theom Gertlerom. Vždycky ten Theo tomu dá nový impuls a ta nálada je úplně jiná. Samozřejmě akustika je jiná, je jiné publikum, ale pořád zůstává Mozartův 5. houslový koncert a on z toho vždycky udělá skutečně záležitost první třídy. Přesně v tom se liší a solisti, že každý má svou kreativitu, kterou projaví do té hry. A to je presne to, že áno, ono sa to vlastne to čaro stane na tom pódiu, kde vlastne ja si každýkrát ten príbeh predstavím inak, lebo však sme ľudia, vždy si to predstavíme inak. A v tom je presne tá krása, že vždy to porozprávam inak a vždy je to iné. Po prestávke orchester spojil sily so speváckým zborom Lúčnica a divákom ponúkli Misu Solemnis od Antona Cimmermana. Lúčnica za ostatné roky vychovala množstvo známych operných spevákov. Aj dnes sú súčasťou zboru Mladé talenty. Ako solisti koncertu vystúpili sopranistka Tereza Mátlová, mezosopranistka Jana Hrochová, tenorista Jozef Gráf a basista Gustáv Beláček. Prichádzajú do Lučnice, do zboru mládež, ktorá študuje na konzervatóriu a ktorá si myslím, že v Lučnici ako zbore sa veľmi veľa naučí. Oni si to naozaj potom veľmi vážia, lebo je to iná robota ako učiť sa len svoju solovú, nejaký prednes, nejaké skladby. Dom umenia Slovenskej filharmónie v Piešťanoch čaká v tejto sezóne viacero noviniek. Pripravujú podklady pre rekonštrukciu budovy a onedlho otvoria expozíciu významného architekta Ferdinanda Milučkého, venovanú architektúre modernizmu. Budú naďalej zastrešovať 4 medzinárodné hudobné festivaly a ako jediný na Slovensku vysielať priame prenosy z Metropolitnej opery v New Yorku.